drogy. Nebezpečná a odporná vec, ktorej sa za každú cenu treba zbaviť a ľudí, ktorí ich berú, zavrieť do basy a oddeliť ich od zvyšku spoločnosti. Drugs are bad. You shouldn't do drugs. Okay, that about wraps up my introduction. Now, are there any questions? Áno, máme. Prečo keď už vyše 100 rokov bojujeme proti drogám, počet ich užívateľov a úmrtia spojené s užívaním vo svete stále stúpajú? Prečo sú drogy, ktoré spôsobujú najviac úmrtí, teda tabak a alkohol, stále voľne v predaji? Prečo ignorujeme vedecky dokázané fakty, že ľudia, ktorí sa dostali do kontaktu s drogami, potrebujú pomoc a podporu, a nie basu a odstrčenie na okraj spoločnosti? O týchto radostných a veselých témach sa budem rozprávať v dnešnej epizóde. Juhu! Slovenské povedomie o drogách je, zdá sa, rámcované niekoľkými opakujúcimi sa memečkami. Je tu zábavný feťak Dušan. Mne to neškodí, mne to prospieva ako, tak vám poviem, ako mne to prospieva ako. Sú tu bizarné výpočty dávok, ktoré sa dajú vyrobiť zo zadržaných množstiev drog. Podľa predbežnej expertízy išlo o marihuanu a pervitín. Z daného množstva látky by sa dalo vyrobiť minimálne 232 jednorazových dávok tejto psychotropnej látky. Je tu Anka Záborská, ktorá sa vie vyjadriť k tomu, kto a ako dobre dokáže vychovávať dieťa, k šíreniu nákazy vo vysvetených uzavretých priestoroch, samozrejme k potratom a najnovšie aj k dekriminalizácii marihuany. Sú tu tiež ľudia ako Oliver Andráši, podľa ktorého drogy nesmieme dekriminalizovať, pretože nepatria, na rozdiel od piva a vína, ktoré sú legálne, k našej tisícročnej tradícii. Ináč, k našej tradícii ešte pár storočí dozadu patrilo aj poddanstvo a tiež právo prvej noci. Ale to Oliverovi radšej nehovorte. Našli sme si iné zamestnanie. Oliver trošku pije, ale inak. Ale dá sa to vyliečiť. No a s takto rozdanými kartami potom na stav povedomia o drogovej problematike doplácajú reálni ľudia. Ako napríklad Robert Džunko, ktorého chytili s 13 a následne v podmienke 8 gramami marihuany, ktoré si nakúpil do zásoby. Tomu teraz hrozí 15 rokov basy, čo je toľko, koľko dostal po dohode o vine a treste Zoltán Andruško za sprostredkovanie vraždy Jána Kuciaka. Je to zároveň o 6 rokov viac, ako dostal odsúdený člen drogového gengu zo Serede Ilia Weiss, ktorý podľa odhadu za 4 roky vyprodukoval približne 480 kg pervitínu. Áno, áno, taký to je v súčasnosti právny stav na Slovensku. V trestnom zákone sa hovorí o treste za držanie omamnej látky. A je jedno, či je to tráva, kokain, pervitín alebo halucinogénne hríby. A je to do 3 rokov. Vo väčšom rozsahu je to do 5 rokov. Boha! A to nie je všetko. Ak ste už taký čin spáchali, dostanete 15. No, God! No, God, please, no! No! Robo v tom ináč nie je sám. Vo výkone trestu sedia aj Šarovci, otec a syn zo Skalice, za to, že ten mladší v otcovom vinohrade zasadil konopu. Syn dostal 6-ročný a otec 10-ročný trest za výrobu omamnej látky vo väčšom rozsahu. Väčší rozsah si bežný človek predstaví asi takto. Šarovci pestovali vo vinohrade 9 rastlín. Z toho 90% väčšieho množstva obsahovali 2 z nich. 55-ročný otec tak dostal najnižší možný trest 10 rokov a tak z basy vyjde v dôchodkovom veku. Welcome to fucking. Vítajte vo svete slovenských drogových trestov. Lucia to zhrnula. Naša legislatíva je v tomto smere nelogická. Za zabitie a znásilnenie nižší trest ako za držbu marihuany? Musíme to zmeniť a najlepšie hneď. Áno, ale najprv by sme sa mali rozhodnúť, čo vlastne chceme dosiahnuť. Najjednoduchší, určite dobrý a potrebný krok je znížiť tresty za držanie drog a lepšie odlíšiť dílerov od užívateľov, ktorí si šli nakúpiť do foroty. What's up, OGs? Welcome back. And if you're new here, welcome. Today, we're gonna be reviewing this pack of true OG. To si myslí aj ministerka spravodlivosti Kolíková. Trestný zákon dnes dostatočne nerozlišuje
čo sa týka následkov a sankcií medzi javom, ktorý je užívateľia a ktorý je dealer. A hovorí to, čo hovoríme aj my, že je to len jeden krok. A určite by som nezačala hovoriť o tom, že je to dekriminalizácia. Lebo tá dekriminalizácia v sebe hneď odnáša otázku, akým spôsobom ideme bojovať proti užívaniu drog a súčasne proti boju, ako bojovať s dealerstvom. Áno. Je totiž skvelé a veľmi dôležité v prvom kroku prestať ľudí drakonicky postihovať za to, že si chceli trochu zanežádiť a zničiť častokrát najmä mladým ľuďom celý život mnohoročnými trestami, jak v nejakej ostrovnej diktatúre. You're stealing, right to jail. You're playing music too loud, right to jail, right away. You're driving too fast, jail. Slow, jail. You're charging too high prices for sweaters, glasses. You write to jail. You undercook fish, believe it or not, jail. Slovensko, slušne povedané, nie je úplne krajinou, ktorá by bola rajom pre inovácie. Keď sa objavili kryptomeny, prvé, čo sme urobili, bolo, že sme ich komplikovane zdanili. It's never too early to learn that the government is a greedy piglet that suckles on a taxpayer's teat until they have sore chapped nipples. Keď sa začali gejovia pýtať na svoje práva, preventívne sme novelizovali ústavu a zadefinovali manželstvo výlučne ako zväzok muža a ženy. A keď potrebujeme rýchlo očkovať, vyberieme si srdiečkom a hlbokým pohľadom do očí vakcínu, ktorá síce nie je certifikovaná, ale za to nie je ani zdokumentovaná. A keď to nevíde, povieme, že za to môže... Toto napísala pani Baťová, pani Baťová, pani Baťovej, pani Baťovú, pani... Preto očakávať, že by Slovensko v drogovej problematike prinieslo nejaké progresívne riešenie, je naivné ako čakať, že Fico bude vedieť správne používať matematiku. Oni tvrdia, že by tu vedel pristať vrtuľník, tak to prosím vás, poďme rýchlo vyrátať. To je okolo 100 metrov štvorcových. A keďže ide obsah kruhu, tak vieme, že na to máme vzorec... A PR na druhú. To sa takto nerobí do psej matere. Poprvé, nečíta sa to PR, ale PR. A po druhé, rátať obsah kruhu je v tomto prípade úplne zbytočné. A stačí si porovnať čírku terasy s dĺžkou vrtule helikoptéry. Napríklad Airbus Eurocopter HALF 145, ktorým lieta Patrick Tkáč, má dĺžku listov vrtule 11 metrov. Takže čisto teoreticky pri absencii prekážok po stranách by to tam šikovný pilot pristal. Ale späť k drogám. Na rozdiel od Slovenska sa v niektorých európskych krajinách odvíja štátna drogová politika od vedeckých výskumov a doporučení. So don't do this at home. Now we'll have high voltage as... Toto je tzv. Ihlový park v Berne v roku 1995, kde sa dlhé roky verejne stretávali závislí na heroíne a vyzeralo to tam ako na Slovensku po dvoch rokoch sociálnych reforiem vlády Smeru. Švajčiari si povedali, že je možno čas s bujnejúcou drogovou kultúrou v krajine niečo urobiť. A pred 26 rokmi spustili drogovú politiku postavenú na štyroch pilieroch. Earth, wind, water, heart. Nie, sú to... Prevencia, terapia, znižovanie škôd a postihy. Štát financuje programy informovanosti o drogách, poskytuje závislým lekársku a psychologickú pomoc, prevádzkuje centra prvej pomoci a samozrejme tiež postihuje distribúciu drog a priestupky s nimi spojené. Máme čo zase. Ženy, drogy, alkohol. Súčasťou tohto riešenia je aj poskytovanie čistých ihiel a tiež rozdávanie heroínu zdarma závislým. Say what? Presne tak. Približne 1700 švajčiarskych registrovaných závislých chodí raz či dvakrát denne do špeciálnych centier, kde nafasujú bezpečnú a čistú dávku, ktorú si priamo na mieste môžu aplikovať novou ihlou. Prax totiž dokázala, že ak budú závislým poskytovať terapiu, pomoc a heroín zdarma, tí naň nebudú musieť zháňať peniaze krádežami či násilnými trestnými činmi. Kriminalita sa zníži a ušetrí sa mŕte kešu na policajnej práci. A budú sa tam mať ako vo Švajčiarsku. Výsledok? Roky presadzovania harm reduction politiky znížili vo Švajčiarsku medzi rokmi 91 a 2010 úmrtia na predávkovanie o 80%, nové nákazy HIV o 65% a pribudlo o 80% menej nových užívateľov heroínu. V súčasnosti sa vo Švajčiarsku uvažuje nad dekriminalizáciou buď mäkkých a možno aj všetkých drog. No dobre, to sú Švajčári, tí majú peniaze, možnosti. Ale
Dá sa také niečo zrealizovať aj inde? Dá. Len potrebujete dostať dobrú drogovú facku, ako dostali Portugalci. When the authoritarian regime of Antonio Salazar ended in a military coup, suddenly Portugal was open to the world after 40 years of imposed ignorance and isolation. The modern world came flooding in. That sounds good, but culture shock was inevitable. Under Salazar, Coca-Cola had been banned, and you needed a license to own a cigarette lighter. To say Portugal wasn't ready for Class A drugs was an understatement. Aj, aj, aj. To mi trochu pripomína Slovensko v 89. Ale počkajte, to nie je všetko. Prešlo 15 rokov a v Portugalsku nastalo toto. 100,000 heroin addicts. The largest HIV infection rate in the EU. A surging prison population. Over half of which were drug offenders. Samozrejme, portugalská vláda a polícia nesedela na zadku a tak, ako to odporúčalo OSN v 60. rokoch, vyšetrovala, prenasledovala a zatvárala ľudí za drogy, ale nie veľmi úspešne. A potom sa Portugalci rozhodli dekriminalizovať všetky drogy. A čo bolo ďalej, to vám rozpovieme dnes. Portugalsko sa prestalo na užívateľov drog dívať ako na zločincov a začalo ich vnímať ako pacientov. Instead of facing a judge, they meet a dissuasion panel made up of lawyers, social workers and medics. Before decriminalization, around 90% of funds spent on fighting drugs went on enforcement and just 10% on healthcare. After 2001, that was reversed. Samozrejme, že sa ozývali kritické hlasy, ktoré hovorili, že dekriminalizácia podporí užívanie drog a vytvorí priestor pre drogovú turistiku. A áno, konzumácia drog sa naozaj trochu zdvihla. Ale stala sa iná vec. Keď dostali drogovo závislí na výber, šli radšej na liečenie ako do väzenia. The number of Portuguese in rehab programs rose from just over 6,000 in 1999 to nearly 26,000 in 2008. While those using heroin has fallen from about 100,000 to around 50,000 today. And drug-related deaths have fallen dramatically. In 2015, Portugal had just 6 deaths per million people, the lowest in Western Europe and a tiny fraction of that in the US. Švajčiarsko a Portugalsko sú krásnymi príkladmi, ako sa dá drogová politika robiť inak a sú svetovými lídrami v tejto téme. V Latinskej Amerike napríklad je lídrom Uruguay. Marihuanu tu legalizovali v roku 2013 a v roku 2018 ju začalo 16 oficiálnych lekární predávať. Vtedajší prezident José Mujica spomína. Nosotros queremos contribuir con una experiencia que le pueda servir al mundo para llevar políticas que sean mejores. Samozrejme, ruka v ruke s legalizáciou ide masívna propagačná kampaň a reinvestovanie peňazí do liečby závislostí. Pretože so slobodou musí prichádzať aj vzdelanie. Ináč to dopadá takto. Demokracia, ja to môžem porovnať, to sa nedá porovnať. Výsledkom legalizácie a najmä informačnej kampane bolo po 2 rokoch zvýšenie vnímania rizika užívania marihuany medzi mládežou a dospelými, rovnaké množstvo užívateľov medzi tínedžermi a mierny nárast medzi dospelou populáciou. Tu však užívanie rastlo už predtým. Marihuana je legálna v Kanade, vo viacerých štátoch USA a dekriminalizovaná v desiatkách krajín sveta aj Európskej únie. A zdá sa, že viaceré krajiny začínajú chápať, že v boji s drogami bude treba trochu zmeniť stratégiu. Teda okrem Filipín. Each citizen is now given the right to bear arms, just like in America, and shoot the drug people. Kde za 4 roky boja proti drogám prezidenta Rodriga Duterteho policajti bez súdu zavraždili okolo 27,000 ľudí. A čo ti šije? Hlupák starý. A ako sa teda rozhodneme my na Slovensku? Autori Jakub Popík a Tomáš Púchli vypracovali predčasom dokument Ľudskoprávny prístup k drogovej politike, kde majú zopár dobrých tipov, s ktorými by sme sa pre začiatok mohli stotožniť. Začať by sme mohli tým, že sa prestaneme tváriť, že tu drogy nie sú, alebo sa ich snažiť vytlačiť zo spoločnosti násilne. To totiž robíme už dlhé roky a za ten čas dopyt po drogách a počty liečených pacientov či užívateľov neklesli. Napriek tomu prístup politikov k týmto faktom je taký, že neznám. Ani ma to nezaujíma. Dobre?
Na Slovensku je podľa Euroazijskej asociácie znižovania drogových dopadov priemerný pobyt vo väzení za drogy 7 rokov. A je teda 5-krát drahšie poslať človeka do basy, ako ho umiestniť do programu sociálnej starostlivosti. Nehovoriac o tom, že konkrétnemu jednotlivcovi zápisom v registri a pobytom v otrasnom prostredí úplne znemožníme nápravu. Druhý typ je teda, že by sme mohli začať nad ľuďmi, čo majú problémy s drogami, premýšľať hlbšie a nie ich len chcieť všetkých poslať do basy. Pretože tam sa z nich lepší človek stane iba ťažko. Ľuďom, ktorí majú problém s drogami, by malo byť umožnené sa dostať k bezpečnej dávke, podpore a liečbe bez toho, aby museli kradnúť a nebodaj ubližovať. Vo vyspelých krajinách sa osvedčilo monitorovanie užívateľov drog, šírenie povedomia o zložení, dávkovaní a efektoch drog a financovanie programov znižovania dopadov drog. U nás však peniaze vyčlenené na drogovú politiku vďaka nezáujmu zodpovedných od roku 2009 kontinuálne klesajú. Vy nie ste iba debili. Vy ste klony vydebilnetých, zmagorených, zmutovaných, superdebilných debilov. Čo sa týka mládeže a ľudí, ktorí drogy neužívajú, na tých je asi orientovaná táto kampaň, ktorá nám z rádia píli uši dlhšie než Alzák. Je možno inšpirovaná islandským modelom drogovej politiky, ktorý pracuje intenzívne s mimoškolským časom mládeže. Dáva ľuďom možnosť tráviť voľný čas inak ako takto. A to funguje. Náš tretí typ je teda navýšiť budžety mládežníckych organizácií, posilniť ich systematickú podporu, rozšíriť informovanosť o drogách aj o základy prvej pomoci pri predávkovaní, a to bez označovania užívateľov ako feťákov či kriminálnikov. Pretože na to, aby si nezobral drogy, nestačí len lopta. Niekoho možno baviť počítač, iného za stanec a ďalšieho šach. Ako hovorí klasik... Kto si hraje bez lobby, to ví přece každý z nás. Náš štvrtý typ vychádza z toho, že veci najlepšie fungujú, keď sa im niekto venuje naplno. Apple malo svojho Steve'a Jobsa, Tesla má svojho Elona Muska a Sputnik má svojho Matoviča. Aj drogová politika by mala mať svojho spolomocnenca. Človeka, čo sa bude téme venovať, zastrešovať ju a združovať expertov naprieč oblastiam. Niekoho svojou odbornosťou presne opačného k tomuto pánovi. We will try to find the best solutions and deadlines for Slovakia, for us. Áno. Viem, že v krajine, kde chceme vyliečiť pandémiu preletom s cirkevnou relikviou, a kde je na to minister financí s matematikou takto... Nás je tu 5 miliónov. 5 miliónov deleno 5 tisíc znamená na jedného z nás jeden policajt. Nemôžeme mať veľké oči. Ale možno tak, ako sme urobili malý krok vpred v oblasti postihovania korupcie, súdnych reforiem či v zahraničnej politike, mohli by sme sa pohnúť vpred aj v tej drogovej. Veríme, že si dekriminalizácia a update z drogovej politiky nájdu u ľudí vo vedení štátu znova priestor. Aj keď niektorí z údajne najväčších odborníkov na túto tému už nie sú pri moci.